dielo fungoval komplexne. Čo ale slúbiť? Slúb si, že budeš dobrým človekom. Slúb si, že do svojho života zahrnieš pozitívne myslenie a budeš sa naozaj snažiť aj tak žiť. Slúb si, že budeš pomáhať ľuďom v rámci zdravého, uváženého a nepredstieraného altruizmu alebo ľudomilstva. Slúb si, že odpustíš ľuďom, ktorí ti ublížili a hlavne aj sebe. Odpadne ti tak veľký kameň zo srdca. No a hlavne si slúb, že získané bohatstvo využiješ na niečo konštruktívne, čo bude pomáhať ľuďom aj spoločnosti. No a nakoniec, hlavne buď šťastný tam, kde si práve teraz, s tým, čo už máš práve teraz. Cíť vďačnosť. Musíš cítiť také nadšenie, úplné radostné očakávanie z toho, že sa každým dňom blížiš bližšie a bližšie k tomu splneniu cieľu. Pretože ak vnímaš nedostatok, tak si ten nedostatok budeš aj priťahovať. Ak vnímaš dostatok, tak si ten dostatok budeš priťahovať. A týmto reálne